ďakujeme Medveďovi, ktorého nám sem priniesol krotiteľ Medveďov, ktorý tu skočil hneď na personál rozhlasový, ktorý sa tu ponevieral. A prosím, odvete toho Medveďa. Odvete ho. Dobre, ďakujeme. Dnes budeme hrať zásadné songy z nového albumu, ktorý raz sa stane zásadným a ešte o to viac dôležitejším. Album má nádherný názov. Volá sa Medvede. Ale nezahráme hneď Medvede, ale zahráme... Počúvajte, musíme vám povedať takúto vec. Normálne sme rozšafní a roztatárení, lebo sme boli na pizzu. Rudy hovorí, však zahrajte koľko chcete. Tak sme si vybrali, že zahráme 6 pesničiek z nového albumu. A príde a že daj, odfotím si playlist. Tak si to, a kde sú všetky? A hovorím, že tu máš 6 pesničiek. A on že, ale vy máte zahrať 20. Ja nemám nachystanú hudbu. Ja nemám otázky. Ja nemám medvede. Toto není muzika. Toto je urážanie hudby. Sláva! Vy ste dobrí chalani!